Mladá žena je mŕtva a úrady tvrdia, že za to môže údajne otec jej priateľa Whitney Robsonová, ktorá zdanlivo žila svoj sen. Nedávno ukončila vysokú školu, práve začínala svoju kariéru, celý život mala pred sebou. Ale teraz je otázka, ako zomrela? Spočiatku sa zdalo, že išlo o nehodu. Ale teraz polícia v Alabame vznáša vážne obvinenia proti otcovi, ktorého právnici tvrdia, že je nevinný a čestný muž, nie zločinec. Čo sa zdalo, že zmenilo smer vyšetrovania takým šokujúcim spôsobom? Sme pri prípade, ktorý prináša Law and Crime. Ja som Chris Stewart. Približne 2 mesiace sa smrť ženy menom Whitney Robson javila ako nehoda. Bola zastrelená v dome svojho priateľa, ale polícia tvrdí, že vo vyšetrovaní pokračovala. Chcem vám tu ukázať fotografie Whitney. Mala len 22 rokov. Minulý rok ukončila štúdium na Auburnskej univerzite. Pôvodne pochádzala z Richmondu vo Virgínii. Whitney sa však dostala na Auburn, pretože vedela, čo chce v živote robiť. Chcela pracovať v oblasti interiérového dizajnu. A my sme skutočne našli jej Instagramový účet venovaný interiérovému dizajnu. Môžete vidieť štýl, ktorý mala. Cit pre povolanie, o ktorom snívala. Bola členkou ženského spolku na Auburnskej univerzite. Milovalo ju veľa ľudí. Ako mnohí na univerzite patriacej do SEC, naučila sa milovať univerzitný futbal a bola veľmi blízko so svojou rodinou. V jej nekrológu sa píše, citujem: Hoci sme si to nikdy nedokázali predstaviť, posledná kapitola Whitneyho života sa odohrala v Birminghame v Alabame, len niekoľko týždňov pred jej tragickým a nečakaným odchodom. Whitney sa presne tak, ako sme vždy vedeli, že to dokáže. Naplno rozbiehala vo svojej novej úlohe. Obchodnej konzultantky v spoločnosti Restoration Hardware. Táto úžasná, nezávislá žena bola na prahu úspešnej kariéry v interiérovom dizajne. Práci, ktorú si vždy prijala už od detstva, keď sledovala HGTV. Za ten krátky čas, čo bola v tejto pozícii, si Whitney okamžite získala svojich nových kolegov a nadriadeného svojou láskavosťou, talentom, pozornosťou a čestnosťou. Poznať Whitney, nech už to bolo kdekoľvek, akokoľvek, z akéhokoľvek dôvodu alebo akokoľvek dlho, znamenalo byť dotknutý a premenený jej žiarivou dušou. Stráta života je vždy ťažko pochopiteľná, nech už ide o kohokoľvek. Ale v tomto prípade sa človek pýta, ako sa to mohlo stať. Nie len ako sa to mohlo stať niekomu, kto v živote urobil toľko dobrého a mal ešte toľko čo ponúknuť, ale aj ako sa to mohlo stať na základe toho, čo zatiaľ vieme od polície v tomto prípade. Skôr než sa pustíme do toho, čo sa dozvedáme o tomto vyšetrovaní a prečo sa zdá, že polícia mohla pristúpiť k obvineniam, chcem, aby ste videli fotografiu tohto muža. Volá sa Jeffrey Scott Towers, má 54 rokov, pochádza z Alabamy a je to osoba, ktorá údajne stlačila spúšť a pripravila Whitneyho život. Podľa AL.com je otcom jej priateľa. Zdá sa, že Towers nemá sociálne siete. Takže jediná fotografia, ktorú o ňom v tejto chvíli máme a ktorá koluje po internete, keďže tento prípad získal veľkú pozornosť na národnej úrovni, je jeho policajná fotografia. A táto fotografia bola urobená, keď sa polícia rozhodla vzniesť obvinenia v súvislosti so smrťou Whitney. Teraz som kontaktoval Towersových právnikov, aby som zistil, či nám môžu poskytnúť nejaké informácie o tom, čo sa stalo. A povedali, že ich klient bol, citujem, produktívnym a čestným občanom celý svoj život. Tiež uviedli, že nemá žiadnu trestnú minulosť. Takže poďme sa teraz trochu viac porozprávať o tom, čo vieme o tom, ako Whitney zomrel. Chcem sa teda vrátiť k 7. marcu, keď bola polícia privolaná do domu v Trussville v Alabame, čo je asi pol hodiny severovýchodne od Birminghamu. Bola sobotná noc a podľa polície okolo 21:20 padol výstrel. Whitney bol ten, kto bol postrelený. Previezli ju do nemocnice v Birmingham a o 23:00 v tú noc bola vyhlásená za mŕtvu. Dom, kde sa streľba odohrala, sa podľa všetkého nachádza na slepej ulici v Trussville. A z toho, čo môžeme vidieť, ide o veľmi peknú štvrť. V tejto štvrti je niekoľko veľkých domov. Urobili sme preverenie minulosti Towera a ukázalo sa, že má adresu na ulici, na ktorú polícia reagovala. Takže, vráťme sa späť k 7. marcu. Polícia v tom čase označila incident za ojedinelý a nepredstavujúci hrozbu pre verejnosť podľa AL.com. Ako niekto, kto sleduje skutočné kriminálne prípady, ste tieto vety už počuli. Polícia tiež v tom čase uviedla, že niekto bol zadržaný, ale meno tej osoby, okolnosti toho, čo sa stalo, nič z toho nebolo zverejnené. Koroner v okrese Jefferson v Alabame rozhodol, že Whitneyna smrť bola nehoda.
ale neboli vznesené žiadne obvinenie. A v tom čase sa tento príbeh zdal byť tragédiou a ničím viac. Nevyzeralo to ako trestný prípad. Išlo len o nesmierny žiaľ a stratu, z ktorej sa rodina a blízky nikdy nemohli spamätať. Ale teraz sa všetko zmenilo. Toto je teraz trestný prípad. Veľmi vážny trestný prípad. A polícia vzniesla voči otcovi priateľa Whitney závažné obvinenia. Približne 2 mesiace potom, čo bola Whitney zastrelená a zabitá v tom dome v Trustville v Alabame, polícia v Trustville uviedlo, citujem, po rozsiahleho vyšetrovaní, ktoré vykonal odbor kriminálnej polície, získali detektívy 11. mája 2026 zatýkač prostredníctvom kancelárie okresného prokurátora v okrese Jefferson na Jeffreyho Scotta Towersa z Trustville. Polícia obvinila Jeffreyho Scotta Towersa z usmrtenia. Polícia uviedla, že Towers bol zadržaný 11. mája bez incidentu a bol schopný zložiť kauciu, ktorá bola stanovená na $60,000. Takže je teraz na slobode, keďže tento prípad sa momentálne rieši v trestnoprávnom systéme. Ako som už povedal, kontaktoval som právnikov zastupujúcich Jeffreyho Scotta Towersa. Toto je celé vyjadrenie, ktoré nám poslali. Citujem. To, čo sa stalo slečne Robsonovej, bola tragická udalosť. Aj keď chápeme, že justičný systém musí urobiť svoje, vieme, že fakty ukážu, že pán Towers nemá žiadnu trestnú minulosť, bol celý život produktívnym a čestným občanom a nie je vinný z týchto obvinení. Koniec citátu. Teraz je veľkou otázkou stále to, čo sa stalo vo vnútri domu. Nevieme, kde bola Whitney postrelená. Nevieme, čo viedlo k tomu, že padol ten výstrel. A tiež nevieme, čo viedlo políciu k tomu, že povedala, že toto nie je len nehoda, ako sa pôvodne predpokladalo, ale že ide o niečo oveľa temnejšie, obvinenie zo zabitia. Zatiaľ tiež nie je jasné, kedy sa Towers najbližšie objaví na súde, alebo kedy polícia zverejní informácie o tom, čo sa stalo v tom dome, čo viedlo k smrti Whitney. Ale pracujeme na tom, aby sme získali čo najviac informácií. Aby sme pochopili, čo sa v tom dome stalo. Teraz predtým, než privítam právnika, ktorý sa k nám pripojí a budeme sa trochu viac rozprávať o tom, čo sa v tomto prípade môže diať, chcem ešte trochu viac hovoriť o Whitney. Jej priateľka povedala pre študentské noviny Auburn Plainsman, citujem, jej sebavedomie, jej odhodlanie. Raz by som chcel byť ako ona a mať ciele ako ona. Mať takú chuť do života, pretože ona naozaj žila svoj život naplno. Vo všetkom, čo robila. Koniec citátu. Pridajte sa k nám a porozprávajme sa o tom viac. John Phillips, právnik špecializujúci sa na práva obetí, ďakujeme, že ste s nami ako vždy v relácii Law and Crime. Viem, že Alabamu dobre poznáte a pôsobíte tam. Čo vám to hovorí? A v tomto prípade je veľa vecí, ktoré nevieme. A to je vlastne ten veľký otáznik, na ktorý sa všetci snažia prísť. Ale čo vám napovedá to, že koronér, okresný koronér, označil túto udalosť za náhodné postrelenie už v marci. Ale teraz, o 2 mesiace neskôr, Jeffrey Towers čelí obvineniu zo zabitia. 2 mesiace a 4 dni, myslím. Áno. Vieš, často to, čo vidíš v správe o zabití alebo v správe z pitvy, je len slovo zabitie. Prezradil som to v otázke. Vieš, koronery sa len snažia určiť, či muž zabil muža alebo ženu. A nezaoberajú sa dôvodmi ani spôsobmi. Niekedy sa však forenzne využívajú na skúmanie trajektórie strely, zvyšky strelného prachu, stopy po pásikovaní, všetky tie veci, ktoré pomáhajú určiť, vieš, kto čo, kedy, kde a ako. Ale keď klasifikuješ, vieš, vraždu druhého stupňa, zabitie, sebaobranu, to už zahrňa veľa faktov, ktoré budú mimo toho tela. A preto je nezvyčajné, vieš, aby súdny lekár v správe z pitvy napísal, myslím si, že toto je zabitie. To už zasahuje do subjektívneho hodnotenia. Ako často, a viem, že často pracuješ na civilnej strane, ale trvajú vyšetrovania ako toto, vieš, vyšetrovanie zabitia, tak dlho, aby sa presne zistilo, čo sa stalo? Vieš, často trvajú ešte dlhšie. Takže čo sa týka zabitia... Vieš, čo sa týka obvinenia, to je zvyčajne jednoduchšie rozhodnutie, pretože nejdeš do toho ako pri vražde však. Nemusíš zvolávať veľkú porotu, nemusíš čakať na toxikologické analýzy alebo analýzu krvných stôp.
Takže, vieš, tieto prípady môžu trvať aj rok. To nie je nič nezvyčajné, keď sa polícia a prokurátori snažia urobiť všetko správne. Tu, pretože je to takmer ako potvrdenie toho, čo sme vedeli, sa zdá, že to trvalo trochu dlhšie. Rozdiel tu však je v tom, že sa tu výrazne zaoberáte obvinením zo zabitia v tomto prípade. Zaoberáte sa tým, čo povedia svedkovia, ako budú vyzerať, ako sa budú prezentovať, pretože, viete, tu je argument, a my presne nevieme, čo sa stalo, ale neviem, či mám pri sebe nejakú rekvizitnú zbraň, použijem túto fixku. Viete, niekto mal vyťahnutú zbraň, niečo sa stalo a vystrelila, pričom zabila to úbohé dievča. A otázka je, viete, aká bola úroveň úmyslu, aká bola miera bezohľadnosti. Viete, je rozdiel, keď niekoho namierite a poviete, idem ťa zastreliť. Viete, tým prejavujete úmysel. Ale pri zabití je to zvyčajne tak. Je to bezohľadné správanie alebo náhodné správanie so strelnou zbraňou, čo je podľa mňa vždy bezohľadné a toho zaraďuje do tej dvojmesačnej vyšetrovačky, ako je zabitie, viete, do tej kategórie. Ale ak som rodina obete a zvyčajne sú to moji klienti, viete, necítim sa z toho vôbec dobre, neviem, čo sa stalo. Moja dcéra nemôže povedať svoj príbeh, pretože už nie je medzi nami. A nevieme, kto je. Viete, ďalšia veľká otázka je, kto ešte bol v ten večer v dome? Čo sa tam dialo? Vieme, že bolo v sobotu o 9:20. Zdá sa, že toto je dom Towera. Naozaj pekný dom. Vyzerá to, že je na slepej ulici, kde sa to všetko stalo. Dotkol sa niečoho, čo je podľa mňa dobré spomenúť, keďže sa všetci snažíme pochopiť tento príbeh. Pretože viete, keby to bol prípad vraždy a toto nie je ten prípad, všeobecne povedané, jedna osoba zabila druhú a chcela ju zabiť. Čo musí prokurátor dokázať v prípade zabitia, aby bol niekto uznaný vinným zo zabitia? Správne. Viete, ľudia si predstavujú klasické prípady a ja som vlastne študoval právo na univerzite v Alabame, takže to je miesto, kde som študoval právo, je asi hodinu od miesta, kde sa to stalo, v Birminghame. Viete, Oblasť. ale viete, na právnickej fakulte obhajoba v trestných veciach základný kurz trestného práva je, že ľudia myslia na vraždu. Však, kde je vopred uvážený úmysel, kde niekto rozmýšľa o zabití niekoho, chcete niekoho zabiť, hoci len na okamih však. Dokonca aj poroty povedali, že siahnutie po zbrani v schránke, jej otvorenie, to môže byť čas na premyslenie si činu. Ľudia si zvyčajne predstavujú veľký plán, ako napríklad: nenávidím túto osobu, musím prísť na to, ako ju otráviť. Hľadám si to na Google. Dobre, o toto tu nejde. Ďalšia úroveň pod tým je niečo ako afekt, však? Keď ste nahnevaní, ale všetko sa vyhrotí, alebo ste v konflikte v premávke a zrazu je z toho prestrelka. Však to nie je tento prípad, takže vylúčením zostáva, že je tam zbraň, vytiahne sa a dojde k náhodnému alebo neopatrnému použitiu tej zbrane, čo spôsobí, že vystrelia niekoho, zraní alebo zabije. Takže viete, máte tu kombináciu nehody a neopatrnosti. A ak je to príliš neopatrné, môže sa to zaradiť späť do kategórie vraždy. A viete, zvyčajne obviníte po nejakom čase, chcete správne obvinenie, nebudete sa snažiť zvýšiť obvinenie. Takže si predstavujem, že toto je to najlepšie, čo majú. Nie sú k tomu zaviazaní, stále existuje premočacia lehota, počas ktorej by mohli zvýšiť obvinenie. Ale zvyčajne za tie 2 mesiace sa stretli s rodinou, stretli sa so všetkými ľuďmi v dome, za predpokladu, že ich bolo viac ako 2. Myslím si, že, nemenujeme ho, ale myslím, že je celkom rozumné predpokladať, že ten druhý mladý muž, s ktorým mala niečo, ktorý bol asi jej priateľ alebo niečo také, tam pravdepodobne bol. Ale videli sme tieto prípady, kde sa zbraň len tak povaľuje a neplnoletý ju získa a rodičia sú za niečo obvinení. Často je to zabitie. A je to práve toto obdobie, keď ľudia majú nezabezpečené zbranie alebo ich kombinujú s alkoholom alebo hrami a nikdy to nerobte. Presne tak. Nie. A to je tá vec.
A napríklad Alabama je štát, kde si myslím, že povesť je taká, že zákony o zbraniach nie sú také prísne, povedzme, ako možno v štáte ako Massachusetts alebo New York. V tejto situácii, a opäť, nevieme. Len to takto uvádzam ako upozornenie. Nemáme tušenie, chceme to vedieť. Snažíme sa zistiť, čo sa stalo vnútri domu. Je však vo väzbe s možnosťou kaucie vo výške $100,000. A keď sa pozrieme na komentáre pod príspevkom policajného oddelenia Trustville, keď oznámili toto zatknutie, najčastejší komentár, ktorý napísalo viacero ľudí, bol: ako môžete údajne niekoho pripraviť o život, aj keby išlo o neúmyselné zabitie. A napriek tomu dostanete kauciu, ktorú môžete zaplatiť a možno ani nestrávite noc vo väzení. Áno, tieto veci ničia rodiny, viete, pretože nielen, že takto to hovorím, keď robím prezentácie pre rodiny, viete, pôsobím v Alabame. Väčšina mojej praxe je teraz tu na Floride, ale viete, spravodlivosť sa píše jedným spôsobom. Spravodlivosť. Je to na mojej poznávacej značke auta. Nejakým spôsobom som to získal. Ale rodiny to definujú rôznymi spôsobmi a keď sú vystavené najväčšej krivde, však keď niekoho stratili alebo sú kvadruplegici, ale hlavne pri smrti dieťaťa alebo rodiča chcete, aby trestný prípad bol najskôr vyriešený správne. Však pretože neexistuje spravodlivosť, ak váš vrah chodí po uliciach. Veľmi zriedkavé. Potom je tu niečo ako administratívna spravodlivosť. Existuje aj druh spravodlivosti, ako v prípade Jordana Davisa, keď ho zastrelili a zabili. Jeho mama sa vlastne stala kongresmenkou, pretože začala podávať petície kongresu. A potom Lucy Macbethová išla až tak ďaleko, že sa stala kongresmenkou a pracovala na zákonoch o zbraniach vo Washingtone DC. Je vo vás ten vnútorný impuls a občianskoprávny prípad je s tým úzko spätý a niekedy jeden druhému napomáha. Na súde verejnej mienky, kde chcete, aby zaznel príbeh vášho dieťaťa. A tak je tu všetko toto. A keď sedím s rodinou obete a poviem si, no dobre, asi by som mal vysvetliť Ústavu Spojených štátov. A nech sa pozriem, či tu mám listinu práv a ako funguje kaucia. Viete, musí mať primeranú kauciu a má právo stretávať sa s právnikmi sám. Oni to nechcú počuť však, pretože ich dcéra sa na slobodu na kauciu nedostane. Ich dcéra nemôže chodiť po tejto zemi. A áno, bolí to, zdá sa mi to nízke, ale opäť si myslím, že to bude súčasťou toho, aké sú fakty, že táto zbraň bola chránená druhým dodatkom, len bola ponechaná alebo použitá spôsobom, akým nemala byť, ale nebolo to so zlým úmyslom. V niektorých prípadoch dá sa z výšky kaucie vyčítať, aký silný prípad môžu mať prokurátori, ak sa sudca na tento prípad pozrel a povedal, že stanovíme kauciu na $5,000 namiesto toho, aby bola napríklad 100,000 alebo viac. Ale viete, ak zloží 10%, to naozaj nie je veľa peňazí, ktoré by musel zaplatiť, aby sa dostal von, kým sa tento prípad bude ďalej riešiť. Naznačuje niečo taká nízka kaucia o tom, ako sa sudca na prípad pozerá, napríklad, že si myslí, že nie je až taký silný? Určite áno, pretože je tu aj verejný tlak vyplývajúci zo zverejňovania výšky kaucie, ktorú určite. Vieš, v prípadoch, kde sú zapojení policajti, napríklad napadnutie policajta, tradične po celej krajine dostávajú takéto prípady vyššie kaucie. Prečo? Pretože tí sudcovia majú tých policajtov vo svojej súdnej sieni neustále a chcú ich chrániť. To isté napadnutie bezdomovca nebude mať rovnakú kauciu. Mali by mať? Pravdepodobne áno, ale vyplýva to z povahy trestného činu. A tu, ak by to boli 20-19 roční mladí ľudí a toto sa stalo v porovnaní s vysokoškolskými absolventmi, myslím si, že na tom záleží, viete, či bol zapojený alkohol. Myslím si, že na tom záleží, pokiaľ ide o dôvodné podozrenie a pravdepodobnosť uniesenia dôkazného bremena, keď sa sudca snaží stanoviť spravodlivú kauciu. Takže áno, fakty sú dôležité. A viete, nevieme, do akej miery to bolo sporné zo strany štátu, pretože zvyčajne práve oni hovoria: vaša ctihodnosť, žiadame, aby nebola stanovená kaucia, alebo žiadame $1 000 000. Viete, keďže je tak málo informácií, možno do toho vkladám až priveľa. Ale keď som sa pozrel na vyhlásenie, ktoré bolo zverejnené, Johnny Amari je trestný obhajca z Birminghamu.
Veta, ktorú povedal o svojom klientovi bola: vieme, že fakty ukážu, že pán Towers nemá žiadnu trestnú minulosť. Bol produktívnym a čestným občanom celý svoj život a nie je vinný z týchto obvinení. A tá časť o čestnom občanovi, produktívnej činnosti, beztrestnosti, nič z toho v niektorých prípadoch nemusí súvisieť s tým, čo sa stalo v tú konkrétnu noc. Ale je to niečo, čo chcete zdôrazniť pre svojho klienta, pretože momentálne si nemyslím, že je na sociálnych sieťach. Takže jediný obrázok, ktorý o ňom máme, je jeho fotografia z policajnej evidencie v prípade zabitia. Keď sa dozvieme, čo sa stalo a aké boli okolnosti, aký dôležitý je charakter osoby, ktorá je obvinená, ak by sa tento prípad dostal pred súd. Je to obrovské a verejná mienka je tá prvá, ktorá sa do toho zahryzne. A právnici by mali byť zodpovední, pokiaľ ide o vyhlásenia pre tlač. Myslím si, že odviedol dobrú prácu. Už nerobím trestnú obhajobu. Myslím, že mi zostal už len jeden prípad. Joe Exotic zo mňa úplne vyčerpal všetku chuť na trestnú obhajobu. Ale boli chvíle, keď som povedal, dobre, zbav sa tejto policajnej fotografie. Daj mi dobrú fotku, ktorú môžem použiť namiesto tejto. A možno si niektorí vyberú práve tú tvoju dobrú fotku. Ale niekedy nechceš, aby tam bolo vôbec nič. A keď príde na subjektivitu zabitia, opäť nehovorím o subjektívnom trestnom čine. Hovorím, že okolnosti, nepriamy dôkaz, ktorý do toho vstupuje, niekedy závisí od trestnej minulosti, etiky a morálky. A je to slovo proti slovu, kde ona už nemôže nič povedať, vy ho chcete hneď do začiatku obhajovať. Váš klient v trestnom konaní a povedal, pozrite, tejto osobe by sa malo veriť na slovo. Nechajte ich na pokoji, pretože viete, čím väčší je prípad, tým viac bude tá osoba, viete, obťažovaná v Piggly Wiggly alebo v Winn-Dixie. Toto je mimochodom Alabama. Ako dostať odkaz na Piggly Wiggly? Presne tak. Ale všetko to má význam a ovplyvňuje to kauciu a aj to, ako rýchlo bude prípad stíhaný. Vieš, zvyčajne v tomto bode už máme aspoň nejaké fakty. Vieš, zbraň bola napríklad ponechaná na stole, alebo sa ňou hádzalo po obývačke, alebo akýkoľvek iný scenár, ktorý viedol k zabitiu a k smrti. Zvyčajne už v tomto bode vieš o niečo viac. Ale vieš, stále myslím na rodinu tejto chudobnej mladej dámy, ktorá pravdepodobne vie viac ako my, ale stále smúti a je v tme. A nakoniec, neviem, či si jej rodina na to najala právnika. Neviem, či by mohlo dôjsť k nejakému občianskoprávnemu konaniu, ale ako ovplyvní obvinenie z neúmyselného zabitia akékoľvek občianskoprávne kroky, ktoré by rodina v takejto situácii mohla podniknúť. Áno, viete, v prvom rade tu môže ísť o žalobu pre neoprávnené usmrtenie. Viete, a existujú premočacie lehoty v závislosti od štátu zvyčajne 1 až 2 roky. Pred pár týždňami mi volala rodina z Alabamy, ktorá chcela podať žalobu pre neoprávnené usmrtenie a štátni úradníci im povedali, že stále majú prípad, kým nedôjde k odsúdeniu. A povedal som, že to žiaľ nie je pravda. Viete, je to od dátumu úmrtia, je to od dátumu streľby, kedy sa musí začať občianskoprávne konanie. A preto potrebujú, keď už viete, skončia so smútením, hoci so stratou dieťaťa nikdy neprestanete smútiť, ale musia to začať riešiť a porozprávať sa s niekým. Pretože ide o žalobu pre neoprávnené usmrtenie. Teraz je otázka, či je to poistené, či sú tam nejaké aktíva. To je úplne iná analýza, ale toto spĺňa kritéria žaloby pre neoprávnené usmrtenie. A to ako voči strelcovi, tak aj voči komukoľvek, kto bol potenciálne zapojený. Viete, dokonca sme v jednom prípade išli aj po výrobcovi zbraní. Viete, existujú zákony, ktoré hovoria, že ak zbraň zlyhala, existujú určité imunity, ale zároveň aj možnosti viesť prípady proti výrobcom zbraní, predajcom zbraní, skrátka celé spektrum možností. A jednoducho, v tomto bode ešte neviete dosť. Viete, poistné krytie je nastavené tak, aby tieto prípady nemohli pokračovať alebo byť poistené. A potom je niekto v podstate na všetko sám a platí si občianskoprávneho advokáta, navyše k tomu, že si platí aj trestného advokáta. Ale viete, je veľa právnikov vrátane mňa, ktorí tieto prípady berú. V Birminghame mám niekoľko naozaj dobrých priateľov, ktorí sa týmto prípadom venujú.
Áno, a uvidíme, čo sa stane ďalej. Je tu ešte veľa vecí, ktoré sa v tomto prípade musíme dozvedieť. Veľmi tragická strata mladej ženy, ktorá mala pred sebou celý život. Uvidíme, čo sa stane ďalej. John Phillips, právnik pre práva obetí. Vždy je skvelé mať vás v relácii Law and Crime. Ďakujeme, že ste boli s nami. Rád som tu bol. Opäť nie je jasné, kedy sa Towers najbližšie postaví pred sudcu. Budeme tento prípad naďalej sledovať a snažiť sa zistiť viac informácií o tom, čo viedlo políciu k tomu, aby ho obvinila z ambície. To by bolo všetko z relácie On the Case od Law and Crime. Sledujte nás na YouTube a Spotify. Teraz vysielame aj na Peacocku. Ja som Chris Stewart, uvidíme sa na budúci týždeň.